výstava je o transformácii signálov a reality, v ktorej žijem. Toto je cesta do divákovej mysle a zároveň aj reflexia z mojej. Je tam hra s prevratenou optikou, ktorá je aj v názve Avaciv, vlastne slovo výstava odzadu. Názov je ako taká poézia k tomu dielu. Som aj sa venoval hip-hopu. Som si robil texty napríklad, že mesto, veľa ľudí miesto tu má, nad tým, čo ma nemá doma, duma. Jeden náladu má, druhý pripravený skoku ako puma, tretí bez chrbtovej kosti ako guma. Jedna z myšlenek bola, že keď človek aj štetcom ide naniesť farbu na plátno, mení jeden stav veci a zároveň takto prebieha celý život, že tvorenie je aj zánikom toho predchádzajúceho stavu a vytvorením iného. Snažil som sa použiť techniky kung fu samurajské a sám som tomu hovoril, že brutal sensitive, že vlastne tak s citom to vysekávať. Som pracoval aj s črepmi, ktoré prinášajú šťastie, sa hovorí. Tak možno to prinieslo nejaké šťastie. Často môžeme počuť takú vetvu, že súťažiť je prirodzené. Dnes už z rôznych evolučných biologických teórií vieme, že ide oveľa viac o nejakú spoluprácu, o nejaké spoluprežívanie nejakých biotopov alebo viacerých druhov, nejakých symbióz. Je možno škoda, že nevieme tú ekonómiu alebo nejakú tú našu spoločnosť tiež posunúť takým spôsobom menej individualistickým. It's almost as if the idea of competition in nature was modeled after patterns theorized by concurrent birth of economic theories. The goals of a dominant group, differential growth, risking with the present against a stable future. Myslím si, že z toho je pre nás také ponaučenie, ako napríklad využívať technológiu, že teraz to nám prichádza, to AI. Pre naše prežitie je extrémne dôležité to nepoužívať len na to, na čo to je určené, a treba s tým experimentovať a ísť akože úplne mimo kolaj. Vzorom v tomto sú pre mňa dinosauri, ktorí ako momente vzlietli a to im vlastne umožnilo prežiť aj do toho meteoritu. What force brings you to make this Odestada? To, čo my berieme ako pariaci tanec, je oveľa bližšie tomu, čo my nazývame umenie. Umenie by mohlo práve existovať ako taká paralela voči súťaženiu, že robiť, no poviem to takto, aj zbytočné veci, ktoré sú možno len krásne. Cieľom vytvárania takýchto príbehov je, že rovnako ako z iných veľkých príbehov, čo ponúkajú náboženstva alebo rozprávky, sa hlavne vieme niečo nové naučiť, ktoré možno práve dôkladným vedeckým bádaním nám môže uniknúť. Vlastne pomocou metafor sa jednoducho môžeme približiť nejakému lepšiemu životu. Ja mám pocit, že to, čo žijeme v súčasnej dobe, že máme party, zabávame sa ako keby nič, ale nejaká možno katastrofa je za dverami alebo proste už prebieha, hlavne ten úbytok tej diverzity. O tom toto je. Chcel som, aby tá výstava naozaj bola veľkolepá, v niečom aj zábavná, doslova ako aby si to ten divák užil, ale zároveň aby možno cez ten zážitok, ktorý je pozitívny, ako keby dokázal obnívať aj nejaké negatívne témy. Výstava obsahuje obrazy z rôznych mojich cyklov, ktoré sú otvorené, to znamená, že sa im venujem niekoľko rokov ako keby v kuse, čiže ten divák si v tom môže hľadať nejaké spojenia, tak ako keď ide
človek napríklad do barokového kostola a vidí tam všetky tie výjavy z Biblie, ktoré vlastne sa dajú nejak čítať ako nejaký ako príbehy, tak niečo také by som bol rád, aby ten divák prežíval aj tu. To najdôležitejšie sú tie reakcie tých divákov, že ako, akí boli nadšení, ako tam chodili a aké úplne rôzne skupiny vlastne tých divákov a ako sa z toho tešili a to ma ako úplne že prekvapilo. Tá diverzita vlastne je nejaká prírodná diverzita, ale zároveň aj nejaká kultúrna alebo nejaká gendrová, alebo všetky tieto diverzity myslím, že by sa mali oslavovať a táto výstava vlastne som chcel, aby bola na to priestor v podstate.